Takže čaute, ja som Roman a vítam vás pri hre Gladiátor 2. Dáme si voľaké meno, napríklad SK Roman. Tak. Dáme si voľakú inú pokožku. Dáme si túto voľaké vlásky, tieto. To nie je. To není správny. Ani toto. Ani toto. No, počkajte. Ale ne. Toto sa mi ľúbilo, tomu necháme. A dáme si... Toto si vynovíme. Toto. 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 A toto. Tak. A môžeme sa vrhnúť do hry. Takže približujeme sa k nemu a veľmi dravo na neho zakričíme. Krik a nebol mŕtvý. Krik sa... Tak to sa mi ešte nestalo, aby ma zabil v prvom kole. Dobre, no. No, máme aspoň tých 2500 peňazí, čo dávam na začiatok. Nehnevoj sa. Netoč s tým mečom. Kúpme si voľaké nové topanočky, aby sme nechodili bosí. Tak, napríklad tieto. Potom toto si kúpime. Ale už môžeme kúpiť toto. Tak, teraz idem do Magic Shopu. Dám si toto. Tak. A môžeme ísť na ďalší zápas. On sa volá Fearful Prisoner a energiu má 100 a mysl 10, lenže trošku sa nás neubralo, takže mám menšiu. Čo je dobré, že mám nulový štít. Vyskúšame na ňu zakričať. Nič sa nestalo. Tak a sme víťazi prvého levelu. Výborne, získavam 2500 goldu a 125 XP. Day 1. Ideme na ďalší súboj. Fú, on na mňa zautočil. Ale my opäť získavame dostatočný X a peniaze. Takže pokračujeme v hre. Tak. To som si vynovil, aby sme si mohli kúpiť loot. Tak. A ideme si ešte ku pánovi Kováčovi niečo kúpiť. Je už turnaj, či? Není. Tak si ešte zarobíme trochu peňazí. Hop. Výborne, vyhrali sme naše kolo. Ale level nám to ešte zatiaľ nedalo. Trafíme do hlavičky a je mŕtvý. Nový level. Level up. Tak, teraz ideme k tomuto Kováčovi. Fú, my môžeme šancu aj na toto. Takže ideme sa pozrieť. Dobre. 3000. Prečo robíš také drahé veci? Dáme, že jasné, že to chceme. A ideme na turnaj. Takže ideme versus Prihici Rai Chai Thandir. Luk máme pripravený, teda prak, lepšie povedané, a môžeme na ňu zaútočiť. Prosím, zabil. Nie. A trafili sme ho, to je výborné. A on ustúpil a je mŕtvý. Takže prvý finalista je za nami. A teraz tu máme Warlock Dark Soul. Ten má teda meno. A útok. 24 dole. 21 dole. 22 dole. A ty čo spíš na boisku? Toto ti dovolil. Útok. Dočiahli sme ho, ale netrafili. A zabili sme ho. A máme nový level. A ďalší finalista je dole.
vypol som si hudbu, aby nás to tu neotravovalo. Takže dáme mu horný útok. A zase horný útok. A zase horný útok. Na zápas si ju budem asi nehať zapnutú. Zase horný útok. A zase horný útok. Takže sekli sme ho zas. A ideme znova. Tak. Vypnem si ja už hudbu, aby som po zápase ste ma počuli. Tak. Výborne, vyhrali sme zápas. To je super. Vyhrali sme 12 500 goldu. A polovičku nového levelu. Tak. Samé prvé by som si chcel kúpiť niečo tuto u Kováča, ktorý bol na nás nahnevaný za to, že ho si nekúpujeme. Tak by sme mu dokázali vďaku. Sme si ho niečo kúpili. Máme rovnaký počet zbrnenia s týmto Vom Odysseus the Goat. A vystrelíme mu na hlavu. Tak. On je bossy. Nože, že sa nehambí so mňou bojovať vôbec. Ale už má iba 42 štítu, takže by sme ho mali zabiť. Určite by sme nie zabiť, ale vyhrať tento súboj. Tak, zaotočili sme na ňo. A pán Ohník mu zobral ďalšie 3 životy. A je mŕtvý, neviem, jak som to dokázala, získavame nový level. Tak všetko si dám tentokrát sem. Aby som získal niečo nové u tohto. Neviem, či to dáva na meče, alebo na čo. Na sekierky asi. Tak kúpim si túto sekierku. A idem sa pozrieť, či sa nám bude dať vylepšiť. Ja si ešte zarobím pre istotu peniaze a potom si vylepším na lepšie. Tak. Neviem, čo mu ubralo tentokrát, ale super. 26 uberáme už. To je oveľa lepšie ako predtým, ak ste si všimli. Priblížime sa k nemu trošku a bum. No, netrafili sme ho, to nevadí. Fú, dobre sa bráni. A zabili sme ho. Super, tak sa mi to ľúbi. A teraz si kúpime nové vysvietenie na náš mečík. Tak, hop. A máme to. A ešte si vyskúšame kúpiť na toto. Máme už iba 1500, no škoda. No nevadí. Uvidíme, či nám to osvietlenie pomôže. Ty kokson, jak to, že sa vyhol? Tam má. Starý. Teraz si kúpime toto. A vyťahneme si luk. Super, ubralo mu to len vyťahnutie, to bude super. Budeme ho musieť trafať do boku, lebo sa dobre bráni. Poď mi level, výborne. Tak nový level mám. Arena, už je tu len turnaj, takže môžem vyskúšať dať prvého z turnaju. Keď ho zabijem, tak asi už ukončím toto natáčanie dneska a môžete si pozrieť aj druhý diel, kde bude dokončený druhý turnaj. Tak. No nespí mi čo. Výborne. Tak vyspí sa. Dobre, 29 plus 16, ohníček, výborne. Čo ma furt odsúvaš? Ťa zabijem. Tam máš 26. Hej, ty nerob, ti hovorím. 26. Ty kokso, ty čo robíš?